Čaute, máme tu skúšku číslo 2, LC 300, žena za volantom. Čo poviete na prvé pocity z jazdy v takomto robustnom aute? Cítim sa vysoko a bezpečne. A je to ľahké šoférovať. Ideme vyskúšať. Je to širšie, ideme. Skúšame, čo to dá. Je to silný motor. Ježišmaria, veď som ledva dala plína už. Tam sú vlastne obmedzovače, preto to pípalo, lebo keď na to pridáte, tak pípa obmedzovač a line assistant. A je to 3,5 liter twin turbo V6 benzín 2024. Tieto auta sa začali vyrábať od roku 2022 v tomto prevedení a ukážem vám to auto trošku. Takže z tohto pohľadu to auto je robustné jak tank. Je to bielej perleťovej farby. Znútra prevedenie je podľa mňa dosť dobré. Veľký displej a pozrieme sa dozadu. Vzadu máte kožené sedačky. Sú tam aj monitory a úplne vzadu je obrovský kufor, kde sú ďalšie dve sedačky, ktoré sú teraz zložené, ale auto je v tip-top stave a zajtra ideme do Toyoty, do Bystrice s týmto autom. Ide jak po masle. Auto ide jak po masle, takže nás sledujte a vidíme sa v ďalších videách. Čaute.